Poďte sa so mnou nalíčiť. Dnes to nebude o líčení očí. Ukážem vám, ako si ja robím make-up a chcem vám predstaviť nové Mary Kay korektory. Nanášam fixačný gel, ktorý predĺží trvácnosť môjho make-upu. Veľmi oceňujem textúru tohto korektora pod oči. Je to špeciálny broskyňový odtieň. Pozrite, dám si to takto. Nevysušuje očné okolie. A pozrite, takto to zapracujem. Takže takto to vyzerá a krásne rozjasní. Pokračujem make-upom, rozjasňujúcou podkladovou bázou. Tu nanášam už priamo so štedcom. A ja mám veľmi rada hydratačné produkty, pretože tie vám pleť krásne hýčkajú, krásne vydržia celý deň. A keď máte skôr suchú, normálnu pleť, tak toto je niečo, čo vaša pleť veľmi ocení, ale práve aj v tomto zimnom období, kedy teplotné výkyvy nám veľmi neprospievajú. A teraz ide multifunkčný korektor, ktorý ladí k farbe mojej pleti. Čo ma na nich veľmi baví, je, že sú krémové, že majú dlhú trvácnosť, odolné voči potu a vlhkosti. A stačí toho opäť veľmi málinko. Zapracujem na stred tváre, okolo nosa, drobné chybičky. Mne make-up úplne v pohode vydrží celý deň. Nemusím si ja nič dorábať, obnovovať a takto vás to aj učím, aby ste aj vy boli spokojné a mali spoľahlivosť v tom, keď sa nariečíte ráno, tak vám to vydrží celý deň. A teraz to celé zafixujeme, nám to skompaktní, nevysušuje a je veľmi, veľmi prirodzený. Takže nemusíte sa toho báť, aj pokiaľ máte veľmi suchú pleť, tie odtiene sú prirodzené. Prejdem aj očné viečka. Bolo to naozaj rýchle, ale k môjmu celkovému vzhľadu, dobrému pocitu ešte pár krokov chýba, takže idem ich dorobiť. Mám hotovo a teraz som so sebou spokojná. Čo ja ale odporúčam pre ten krásny make-up, aby vám pekne vydržal. Fixačný gel, ktorý predĺží trvácnosť, vyrovná nejaké nedokonalosti. Majte dobrý make-up, dobrý správny odtieň make-upu, to je základ a vhodný tip na vašu pleť. Puder, ktorým to celé fixujeme. No a rozhodne korektor. Nemusíte mať oba. Ak nemáte kruhy pod očami, tak potrebujete iba korektor na prejasnenie partí. Ale ak máte zároveň aj kruhy pod očami, tak určite odporúčam mať dva. Je to totálne základná výbava.